V Univerzitnom pastoračnom centre svätého Jozefa Frajana Demeca v Bratislave sa od 7. do 9. decembra konala trojdňová adorácia. Trojdňová adorácia alebo 40-hodinová poklona v Univerzitnom pastoračnom centre sa prvýkrát konala v polovici novembra 2004. Je to aktivita, ktorá k nám prišla z Veľkej Británie a Spojených štátov amerických v rámci iniciatívy Youth 2000, Mládež 2000, ktorá vznikla práve v jubilejnom roku a sústredila sa na eucharistickú úctu. Adorácia mala pomôcť všetkým zúčastneným v UPC hlbšie a intenzívnejšie prežiť Eucharistiu a silnejšie si vybudovať svoj osobný vzťah k eucharistickému Kristovi. Celých 40 hodín bola vo veľkej sále Univerzitného pastoračného centra vyložená sviatosť oltárna, pri ktorej sa konali modlitby, ďalej katechézy, stretnutia v skupinkách a samozrejme bola vysluhovaná sviatosť zmierenia. Trojdňová adorácia v Univerzitnom pastoračnom centre začala včera svetou omšou. Túžbou mladých ľudí, hlavne študentov, je tráviť čas pred sviatostným spasiteľom, vystaveným najsvätejšej oltárnej sviatosti. Celú noc boli modlitby, svätá hodinka, svätý ruženec. Tento čas, ktorý tu spolu trávime, nám má poslúžiť, aby sme sa dostali bližšie k Ježišovi Kristovi, aby sme si s ním prehlbili vzťah, aby sme sa očistili, aby sme sa pripravili dobre na Vianoce. Verím, že takáto aktivita, takáto iniciatíva, ktorá je duchovného charakteru, môže napomôcť prehlbenie nášho duchovného života a rast v láske, ktorú chceme uplatňovať v každodennom živote. V kaplnke sa konali modlitby uzdravenia, kde sa modlili nad ľuďmi, ktorí o to požiadali. Adorácia teda bola spojená s modlitbou za druhých, s modlitbami, v ktorých predstupujeme pred Boha aj v mene tých, s ktorými žijeme, pracujeme, s ktorými študujeme. Takto prežitá adorácia nebola útekom do samoty, útekom od tých, ktorí sú okolo nás, ale naopak aktívnou snahou pomôcť svojim blížnym modlitbami. Ako prebieha tohoročná adorácia? Takže tohoročná adorácia prebieha super. Začínala sa už včera večer o 19. hodine otvorením a svätým ružencom. To bola svätá omša a celovečerná adorácia s modlitbou téze. Dnes momentálne práve dochádza k vyvrcholeniu, kedy bude služba uzdravenia, modlitba príhovoru. V podstate celonočná a celodenná adorácia. Každý si môže prísť na svoje a vychutnať si to, čo chce a prežiť naozaj Pánovu prítomnosť. Aká je tradícia týchto adorácií? Ja som to prvýkrát, priznám sa, ale počula som, že bežia už 4 roky, je to konkrétne 7. Zvykne sa konať buď v období adventu, alebo v období postu. Čo konkrétne teba najviac oslovilo na tejto adorácii? Myslím si, že tá možnosť naozaj byť v Pánovej blízkosti a celý tento čas sa zastaviť a považovať nad sebou, ale teším sa na tento večer, ktorý nás čaká, teda požehnanie so sviatosťou oltárnou a modlitbu príhovoru určite. Samozrejme chváli ako ukončenie. Čo teba konkrétne oslovilo na tohoročnej adorácii? Myslím, že celkovo tá atmosféra, ale aj niektoré myšlienky z témy, z prednášok, aj z kázní boli naozaj také podnetné, si myslím. Niekoľko zaujímavých myšlienok, napríklad týkajúce sa sviatku nepoškodeného počatia Panny Márie, niekoľko zaujímavých pohľadov, ktoré boli podané v homíliách, ale tiež v tých prednáškach také zaujímavosti ako nádej a vlastne túžba po Bohu. Také naozaj veci, na ktorými sa oplatí ako zastať a porozmýšľať. Sviatosť zmierenia bola veľmi silnou dimenziou trojdňovej adorácie, pretože aj modlitby pred sviatosťou oltárnou, katechézy či stretnutia v skupinkách by mali viesť človeka k vnútornej reflexii, na základe ktorej mali zmeniť svoj život, a to práve cez Božie milosrdenstvo po sviatosti zmierenia. Jednoduchá večera v Librese padla dobre.
Požehnanie prebiehalo nad každým osobitne. Kňaz postupne prechádzal po celej sále a študenti sa počas požehnania mali možnosť i chytiť kňazovho véla, v ktorom držal Najsvätejšiu sviatosť, čo symbolizovalo uzdravenie, ktoré Ježiš vykonal, keď sa v dave dotkla žena jeho šiat.